Dnes nás čaká praktizovanie manévrov, pristávacích manévrov a odplávanie od mola. A je to taká základná zručnosť a znalosť, ktorú by mal skipper ovládať. Najviac sa mi ľúbi to, že treba mať veľa trpezlivosti na to, nerobiť žiadne unáhlené veci, keď terajší život je taký strašne rýchly. Tak, vyrovnáme kurz. Z tvojho pohľadu je trošičku iná, ešte trošičku viac doprava. Tak, na ten kruh, to je ono. Však ty máš sily jak konisko, jau. Ale veď, ty máš úplne toto stuhnuté, ty kokos. Však ja sa ťa bojím. OK, priatelia, je čas vyplávať na more a je teda čas si aj uctiť Poseidona, nášho najvyššieho šéfa. Na zdravie. Hej! Vyrazili sme na more a riešime aktuálne plachty, fúka nám ideálne nejakých 18 až 20 uzlov, takže je priestor na obraty proti vetru. Pokúšame sa to dostať trošku pod kožu, do ruky pre chalanov, takže ideme na to. Deje sa to, že práve sa pripravujeme na vyťahnutie plachet. Hlavná plachta už je vyťahnutá, pripravujú sa vyťahovať genou. Takže kormidelník skipper drží loď proti vetru, aby bolo jednoduchšie vyťahnuť všetky plachty a potom budeme ostriť na vietor. Nie je to pre každého byť na lodi, je to predsa len uzavretý priestor, kde si týždeň s určitou skupinou ľudí. Na lodi sa stretáva komunita, ktorá je inteligentná, vtipná. Dobre. Robíme lečo na obed, čerstvých paradajok, paprík, akurát som hľadal odaretovanie šporáka, keďže sa hýbe loď, tak aby sa nám to nevysypalo, tak ho necháme takýto pekne pohyblivý. What will we do with a drunken sailor? What will we do with a drunken sailor? What will we do with a drunken sailor early in the morning? Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor early in the morning. Akorát vyťahujeme kotvu, trénujeme kotvenie. Je to jedna z takých základných zručností, ktorú dobrý skipper musí ovládať. Osvedčenia, ktoré získajú po kurze ľudia, sú buď teda slovenské, alebo z iných krajín, či už chorvátske, anglické. Ale ja sa tými skúsenosťami snažím, aby ľudia získali čo najviac informácií a hlavne dávam dôraz na prax, na praktickú časť. Čiže aby čo najviac si veci ochytali, oskúšali, získali zručnosť, skúsenosť, aby nemali príliš veľký strach z toho zobrať to plavidlo a aby boli v pohode už na prvej plavbe. Na žiadnom kurze vás nenaučia všetko, ale ten prístup je veľmi dôležitý, aby ste naskúšali, nacvičili pokiaľ možno čo najviac. A to vám priniesie takú určitú pohodu potom do čátrovania lodí, aby ste nemali nejaké obavy. Ten rešpekt pred morom je na mieste, určite áno, ale aby ste mali naskúšané veci nie len za ideálneho počasia, ale aj pokiaľ možno za horšieho počasia, aby ste vedeli, že aj to vás môže čakať na mori a aby ste vedeli, ako to zvládnuť.